Poďme teraz trošku k futbalu, samozrejme. Aj na tých obrázkoch bol s tebou tvoj agent Karol Čonto. A Karol Čonto nám tu v Citronáde pred nejakým časom, už tu bol, áno, a povedal jednu príhodu, ktorá sa týka Juventusu. A ja by som ju najskôr teda pustil, aby sme si ju pripomenuli a potom sa k nej dostaneme. Okay. A Fabio mi hovorí, čo je so Šketelom? A ja hovorím, nechcel som mu povedať, ale už o všetkom vedel, čo mu pomohlo. Hovorím, Karol, sme sa tu skúšali už dvakrát, nevyšlo. Chcem Šketela na rok do Juventusu. Aké sú podmienky? Tak som povedal podmienky, hovorím, OK, nie je problém, posielam ti zmluvu. OK. Ja som si počkal, kým sme si rozviazali zmluvu, vyšli sme z tréningového centra Atalanty, objednal som auto a hovorím Martinu, tak čo teraz? A hovorí, Martin, úplne relax, žiadny stres, ako pol roka pohráme niekde a potom uvidíme, však už máme dosť rokov. Ja som ukázal zmluvu, že máme ponuku hodinu a pol autom do Torína, do Juventusu, hovorím, viem, že nenávidíš Cristiana Ronalda, ale hovorím, rok s ním, nebude to také zlé, ukončíš kariéru, vyhráš titul, Ligu majstrov a finito, vieš. A on mi hovorí, že Karol, vieš čo, ale čo ja viem, Juventus. Dobre, toto budeš musieť vysvetliť, samozrejme. Takže Cristiano Ronaldo bol problém, prečo si tam nešiel? Nemôžeš ani cítiť? Vieš čo, nie to... Nič proti talianskému futbalu, nič... Samozrejme, Ronaldo, dobre, bol môj super, keď bol v Manchester United, ale najväčší problém bol tie 3 týždne v Atalante, lebo to bolo hrozné niečo. Ako... Bol som v Anglicku takmer 9 rokov, bol som potom 3 roky v Turecku a už som sa na ten futbal pozeral trošku inak a prišlo mi také, keď prišla tá ponuka z Atalanty, tak ešte som tak myslel, že dobre boli, skončili druhý vtedy v talianskej líge a bola šanca hrať v Champions League. A tak nakoniec som sa nejak presvedčil sám seba, že by to možno bola dobrá výzva. Ale už po nejakom týždni som vedel, že to bolo zlé rozhodnutie, pretože... V čom je to prostredie také? Ako, vedel by si to úplne ako... Vieš, nie ani prostredie, ako skôr... ten tréner alebo tie jeho tréningové metódy, lebo bo to niečo, na čo som nebol zvyknutý. Tam proste sa fungovalo takým štýlom, že prišli sme o 10. ráno do tréningového centra, kde sme mali raňajky, potom sme iba čakali, potom bol obed, zase sme iba čakali a potom okolo 2.30 nám poslali SMS-ku, že tréning je o 5. Ja. Čiže ja som odchádzal z hotela o nejakej 8, pol 9 ráno a vracal som sa o 8 večer. Čo robia futbalisti, keď čakajú? Hoci, čo ja som iba ležal, nikomu som nerozumel, lebo po taliansky som nevedel po anglicky, čiže ťažko sa bol s niekým dorozumieť, takže som bol stále na mobile a proste to celkom ma to ubíjalo. No a aj to, že som bol proste z Turecka niečo zvyknutý, Turci. Keďže som bol vo veľkom klube vo Fenerbahče, tak... Turci proste by ti dali hocičo, spravili hocičo, no a v Taliansku, teda konkrétne tam som sa s takým niečím nestretol, kde tie služby alebo tá starostlivosť tých hráčov samozrejme bola na veľkej úrovni, ale nie až taká, ako v Turecku a to, že som proste nemal tam aj rodinu a celkovo, že som bol sám stále na tom hoteli, tak ma dosť ubíjalo a k tomu tie tréningy a celkovo a čím ďalej ma to viac presviečalo, že to Taliansko nie je úplne niečo mal spraviť s tým a asi po dvoch týždňoch som Karolovi zavolal, že proste, že nech to ukončíme, že nech skúsi s ním niečo spraviť. A z začiatku to nevyzeralo moc nádejne, pretože ten prezident, ani tréner povedali, že som spokojný, že ma chceli ako keby udržať, ale ja sa stále sťažoval, stále som otrával prezidenta, nech ma pustí, že proste, že to není to, čo hľadali a že nevyhovujem trénerovi. No on mi povedal, že ešte vydrž. Večer bol prípravný zápas, ja som nastúpil, dal som gól. Ešte aj k tomu. Ryan Kokos, tak... Si sa netešil, čo? Ako tešil, ale v kútiku duše. Vieš, a potom aj po gole, ráno som sa zobudil, to bola myslím, že nedeľa, a som si tak povedal, že až ak možno to nebude také zlé, že skúsim to, nejak zatnem zuby. Bola nedeľa, bol som na hoteli, nejaký sviatok v Taliansku. V hoteli nebol nikto, iba recepčná. Všetky reštaurácie zavreté, takže moja celodenná strava bola všetko, čo bolo v minibare. Všetky čokolády, gumené cukríky, čipsy, lebo proste inšie sa nič jedalo. Jesť nedalo, takže v pondelok bol zase preklapací na to nastavenie, že treba ísť preč a chvála Bohu, že nakoniec sa to podarilo. Mm-hmm. Takže tomu už rozumiem.